My preberáme takú tému, ktorá, to som si ja tak vymyslel, je ťažká aj pre mňa, ale mám ju rád, pretože chceme z iného pohľadu, možno niekde z toho, nechcem povedať, že z hĺbšieho pohľadu, ale akoby z pozadia toho biblického pozadia, prorockého pozadia, židovského pozadia, očakávania Mesiáša, vidieť vlastne to, že cirkev, keď rozpoznala isté úkony, alebo ona to, funguje to ako znamenia, lebo má to viditeľnú podobu a niečo to naznačuje, čo v duchovnom svete je skutočné, tak cirkev to rozpoznala a slávi to vo svojom živote. My to nazývame sviatosti. A niekedy my sme zvyknutí ako katolíci, že môžeme hovoriť o sviatosti a začneme ich vymenovávať, definovať nejako. Mohli sme povedať, že keby sme chceli nejakú definíciu povedať, tak sviatosti sú nejaké úkony, ktoré Pán Ježiš ustanovil, ktoré to, čo naznačujú pre našu nejakým viditeľným spôsobom, tak v tom neviditeľnom svete spôsobujú. Čiže nie sú len symbolmi, ale sú znameniami. Tak ako keď Pán Ježiš hovoril o znameniach Božieho kráľovstva, napríklad uzdraveniach, oslobodeniach, tak chcel, aby ľudia videli za tom to, čo je neviditeľné. Nazval napríklad rozmnoženie chleba znamením. A bolo to pre neho podstatnejšie to neviditeľné, že on je Mesiáš, že prišlo Božie kráľovstvo, než len to, že zrazu jedli chlieb. A preto pre mňa je dôležité, aby sme znovu akoby objavili v sebe, v tej bežnej, každodennej katolíckej praxi, že v podstate aké hlboké veci, ktoré sa týkali Mesiáša, nie len nejakého našeho, poviem, že katolického Pána Ježiša, ale Mesiáša, katolického, a je to aj katolický Pán Ježiš, ale aby to nebolo také, že to sme si my tak urobili a niekto nás to obviní, že to ste si vy tak katolíci urobili, ale aby sme videli, že to súvisí s vecami, ktoré sú v pozadí a že to Ježiša vlastne sprevádzalo. Čiže takto, že Pána Ježiša sprevádzali znamenia, zázraky, ktoré boli znamením Božieho kráľovstva, ale zároveň tam boli znamenia, ktoré poukazovali na neho, že prišiel Mesiáš. A sme hovorili, že tento prvé, ťažko je stanoviť postup o tých sviatostiach, o ktorých hovoriť v akom poradí, ale dali sme ako prvé krst, to znamená ponorenie, poliate vodou, pretože to sa začalo diať prvé. Začalo sa diať prvé, Ján začal krstiť a povedal, verte, po mne prichádza mocnejší, ako som ja. Vidíte, a to bolo znamenie niečoho, čo malo prísť niekoho, čiže Mesiáša. A oni sa ho pýtali vtedy, že kto si keď krstíš, si Mesiáš alebo si prorok, hovorí, nie, ja som len hlas, ale po mne prichádza ten, ktorý je mocnejší. Čiže ten krst vyjadroval znamenie Ježiša. Teraz predstavte, že my sme neni pokrstení len v tom, že sme katolíci, narodili sme sa v katolíckej cirkvi, dali nás rodičia ako babetka pokrstiť, niekto mal šťastie, že bol pokrstený ako dospelý, tak to prežil nejako. Není to len v tomto, ale ten krst, ktorý sme prijali, vyjadruje Mesiáša. To znamená, že nie sme len zapísaní v katolíckej cirkvi a teraz dáme nejakú teóriu, že čo sa s nami stalo, keď sme pokrstení, ale že to priamo súvisí a to poznačuje nás to Mesiášom, ktorý prišiel na tento svet, Ježiš Kristus. A potom Pán Ježiš často hovoril o pokrme, stále hovoril o sebe, že o pokrme, on je pokrm. Samozrejme, ten pokrm sa dá povedať, že je duchovný pokrm. To znamená, ten pokrm to je život, ten pokrm to je zmierenie s Bohom, ten pokrm to je odpustenie hriechov. Ale na druhej strane Pán Ježiš okrem tých sviatostí ostatných, ktoré my sme rozpoznali v cirkvi, že sú sviatosťami a povieme, že každá sviatosť sprítomňuje Pána, to treba doceniť niekedy, že každá sviatosť sprítomňuje Pána, pôsobí v nej Duch Svätý, na to je. To znamená, není to len nejaký obrad v cirkvi, aby sme to mali cirkvou nejako spečatené, napríklad manželstvo. Ona sprítomňuje Pána, tá sviatosť. Tak okrem toho, že máme sviatosti, ktoré sprítomňujú Pána v tom úkone a potom nejako on pretrváva v človeku, napríklad, tak
Tak, ale nazýva to Ježiš pokrmom, lebo ten život viery je pokrmom, ten nový život je pokrmom, ten večný život je pokrmom, to odpustenie hriechov je pokrmom, to zmierenie s Bohom je pokrmom, po ktorom človek má túžiť. Ježiš to povie napríklad takým spôsobom, že kto verí vo mňa, nikdy nebude hladovať. To bude jesť moje telo, nikdy nebude hladovať, to bude piť moju krv, nikdy nebude žízniť. Oni vtedy nemali predstavu o Eucharistii, samozrejme. Čiže Ježiš rôznym spôsobom vyjadroval to, že človek dostane jedlo, pokrm pre svoj život, lásku, pokoj, znovuzrodenie, odpustenie hriechov, zmierenie s Bohom. Ale zvláštne, že keď hovoril Ježiš o pokrme, tak ustanovil jednu sviatosť, ktorá skutočne vyjadruje jedenie. Hej? Že ju aj jeme. Hej? A to je ten veľký akoby posun. Si ešte niečo k tomu povieme. Čiže je ešte teda jedna sviatosť, okrem toho, že všetky ostatné vyjadrujú prítomnosť Pána a je v nich Duch Svätý, tak je jedna sviatosť, ktorá vyslovene sa prijíma jedením. Hej. My ju nazývame oltárna sviatosť alebo Eucharistia. Eucharistia je samozrejme, to je úkon. Eucharistia znamená dobrorečenie alebo vzdávanie vďakov. To tak bola nazvaná bohoslužba, ktorú prví kresťania slávili. Čiže to nasýtenie, keby sme to ešte inak podali, to nasýtenie je to, že v tých sviatostiach je prítomný Pán, je v nich Duch Svätý. To je to nasýtenie. Ale toto je ešte ďalšia taká zvláštna vec, ktorú si musíme uvedomiť, že napríklad napriek tomu, že v tých sviatostiach, v tých úkonoch je Pán, tak neúctievame napríklad matériu tých sviatostí, napríklad neúctievame vodu, ktorou krstíme. Neprineseme vodu, ktorou krstíme a klakneme si na kolena pred tou vodou. Alebo neúctievame olej, ktorým birmujeme napríklad a klakneme si pred ním. Hoci v tej sviatosti, ktorou sa aj birmuje, aj krstí je Ježiš, ale neúctievame tú matériu. Ale v Eucharistii úctievame matériu aj. Hej, čiže máme sviatosť, to, že ju prijímame, že ju jeme, prijímame ju. Ale na druhej strane, my katolíci to tak veríme a je to dlho tak. Není to niekde od 15. storočia, 12. 13. je to dlho tak. Od začiatku v podstate, sa k tomu vrátime aj v písme. Že uctievame v tom aj tú matériu. Čiže, ja neviem, máme rozhrešenie hriechov, sviatosť zmierenia, je v nej prítomný Duch Svätý. Hovoríme to tam v tom rozhrešení, že zoslal Ducha Svätého na odpustenie hriechov. Není to len právny akt, je to aj prítomnosť Pána, zmytie hriechov. Ale potom, kde je tá sviatosť? Kde ju hľadáme tú matériu? Tá matéria je v tých vyznaní hriechov, to je predžuž. Ale matéria Eucharistie môže zostať napríklad. A keď zostane, tak musíme pred ňou poklaknúť. Niekto povie, že to je modlárstvo, že si klakáme pred chlebom. Ale my musíme vidieť, že prečo je aj v matérii, prečo v matérii uctievame Pána, nielen v úkone, že ho jeme, ale aj v tej matérii. No preto, lebo Izraeliti chápali telo a krv ako človeka živého. Oni, keď povedali, že telo a krv, to bol živý človek, fyzicky živý človek. Často sa vyjadrovali o človeku ako o tele. Napríklad Joel hovorí, že vylejem svojho ducha, hovorí Pán, príde deň mocný, veľký, hrozný a vylejem svojho ducha na každé telo. To znamená na každého človeka, živého, fyzicky. Krv bola chápaná ako sídlo duše, akoby duša toho tela. To potom fungovalo spolu. Duša bola vypustená, krv bola vyliatá a telo zomrelo. Čiže Izraeliti chápali človeka fyzicky ako telo a krv. A preto, keď Ježiš povie, že to je telo a krv, tak je to aj fyzicky, aj tá matéria. V tom je to tajomstvo, že prečo je to tak. Pretože niektorých ľudí to môže poburovať, že ako môže byť. Vieme to pochopiť, že napríklad, že niektoré názory na Eucharistiu boli také, že Ježiš je prítomný vtedy tam, keď ho prijímame s vierou. Vtedy tam je prítomný. Ináč tam není v tom chlebe. Je tam prítomný, keď ho prijímame s vierou. A také názory sú. Ale ako vieme, že tam je? A či máme dosť viery, že tam je napríklad? Ale keď Žid sa vyjadril, že telo a krv, tak to vyjadruje človeka ako aj fyzicky. A preto aj tá matéria
je sprítomnený v nej Pán. Nie len v tom úkone jedenia, ale aj v tej materii. Čiže keď to nezieme, zostane nám, zvýši nám, tak nemôžeme to brať ako obyčajný chlieb, ktorý predtým mohol byť materiou, ale tá materia zostáva. Preto, keď máme Eucharistiu, tak musíme si poklaknúť a ju uctievame. Čo niektorí povedia, že sa klaniame modle, ale my vieme, že to je Pán, že tam je Pán. Týmto zvláštnym spôsobom. A potom sa k tomu viaže ďalšia vec. Tá autorita, ktorá to garantuje, že je to autentické, napríklad keď sa diali znamenia, zázraky, uzdravenia, tak to nemohol nikto zakryť. Spomína to niekde aj Hipolit Rímsky, ktorý zanechal také dielo Tradicio apostolika, kde hovorí, že keď nejaký človek má dar uzdravovať, už ani nevkladáme ruky na neho. Bol ustanovený za nejakého presbytera alebo staršieho, viedol cirkev. Hej, lebo zjavne bolo vidieť, že Pán ho potvrdzuje tým, že má moc uzdravovať od Ježiša, od Pána. Čiže keď sa uzdravuje, keď sa niečo deje viditeľne, čo sa nedá poprieť, to nepotrebujeme na to nejakú garanciu. Vidíme to. Ale ako máme mať garanciu, že niekto slávi Eucharistiu, není tam vidieť žiadne znamenie iné, napríklad, pretože Eucharistia není zázrak a Eucharistia je tajomstvo, tak to cirkev nazýva. Zázrak je viditeľný, napríklad nejaká viditeľná zmena. Ale Eucharistia není zázrak, to je tajomstvo. Čiže nič sa tam viditeľne nezmení. Je to vec viery, že musíme to veriť. A potom, aká garancia tam je toho, že to môžeme veriť v cirkvi, že to cirkev, čím to cirkev garantuje, že tam je autentický, to vyslúžené tak, aby sme vedeli, že tam je Eucharistia, no sukcesiou. To za sukcesia znamená postupnosť apoštolská, čiže ordináciou toho, kto je autorita. Kedysi nám na kanonickom práve profesor kanonického práva Janko Duda hovoril, že on sa zaoberal niektorými vecami, keď študoval v Ríme, niektorými historickými exkurzami niektorých vecí, a hovoril, že v starovekej cirkvi, tej po apoštolskej dobe, v apoštolskej dobe aj po apoštolskej, ľudia nevedeli ani overovať, či niekto je platne vysvetený. Nemal na to platne nejako to overiť, ale vedeli overiť, či má platné poverenie. Čiže neskúmali, že či je platná vysviacka, či náhodou nepoložil zle ruky, alebo nepovedal, to nikto už nevedel overiť, ale to vedeli overiť, že aká autorita ho poverila, že je presbyter alebo episkopos, že má autoritu. To znamená, tomu sa hovorí sukcesia, že ten, kto je poslaný Ježišom, ordinuje nejakého človeka, ktorý zase niekoho iného ordinuje, ten zase niekoho iného ordinuje, až ku biskupovi, ktorý ordinuje napríklad mňa. A tým sa garantuje, že keď ja slavím ako kňaz regulérne ordinovaný Eucharistiu, tak vieme, že tam je Ježiš. Týmto sa to garantuje, lebo iné veci tam nevidieť. Čiže to je zároveň aj to, že sviatosti sú znamenia, ktoré pôsobia smerom dovnútra cirkvi. Neviem, či sa dobre vyjadrujem. Sviatosti sa neukazujú svetu. Prvá cirkev staroveku, keď slavila Eucharistiu, nikdy tam nepustila ľudí, ktorí neboli pokrstení. Tam nesmeli ísť, mali ostiára, ktorý bol vrátnikom. Vrátnik ostiár mal na starosti, stál vo dverách, aby nešiel do chrámu, keď bola bohoslužba, aby tam nešli psi napríklad, alebo ľudia, ktorí neboli pokrstení. Keď boli katechumeni, ktorí sa pripravovali na krst, tak po bohoslužbe slova museli odísť. Čiže sviatosti sa nekomunikujú smerom von k svetu, ale sa komunikujú smerom dovnútra cirkvi. Čiže to sú tie znamenia, ktoré vyjadrujú Mesiáša. To znamená, tí, ktorí už neho uverili, jeho to vyjadruje, že je to on. Tak ako Izraeliti boli povolaní mu uveriť a svätý Ján hovorí, to je on. A dával ľuďom znamenie vody, Jordán, ktorý bol znamením nového života, novej svätej zeme, ktorá bola proste na to určená, aby ľud, ktorý tam žil, aby pripravil cestu Pánovi, ktorý raz príde. Čiže sviatosti cirkev takto rozumie intimne, dôverne, pretože sa komunikuje to znamenie smerom do cirkvi. Aj preto ich v spoločenstve cirkvi zažívame. V spoločenstve cirkvi sa tým budujeme, vzájomne ich vnímame. Tajomstvo, napríklad to, čo ľudia vonku nerozumejú, neveria, nevedia to pochopiť, my to rozumieme a vidíme to. Hej. To je to tajomstvo.
A potom sú znamenia, to teraz nebudeme hovoriť, v inej možno nejakej sérii, ktoré sprevádzali Ježiša a Božie kráľovstvo, to boli znamenia a zázraky, uzdravenia, hovoril, chromy chodia, hluchí počujú, slepí vidia. Hej, tak tie zase boli komunikované smerom von. Na základe nich ľudia sa obracali na vieru. Keď skúmal, mal som takú knihu o rozšírovanie kresťanstva v prvých 4 storočiach. Napísal to jeden profesor z Yale University a on skúmal na základe dochovaných rôznych zmienok, udalostí, materiálov, tradícií, ktoré sa dali preskúmať, že čo bolo silným katalyzátorom toho, že sa cirkev v pohanskom svete rozširovala, že ľudia pohania sa obracali na kresťanskú vieru, hovorí, znamenia a zázraky to robili. Že sa diali znamenia a zázraky, ľudia sa obracali, lebo videli, viditeľne videli, že nejaké božstvo tu pôsobí. To vidíme aj v skutkoch apoštolských, sa to tak deje, vidíme to niekde, svätý Pavol prišiel a uzdravil sa tam chromý človek a chceli hneď priniesť bíky a obetovať Pavlovi, že bohovia k nám zostúpili z nebies. Hej? Čiže sviatosti sú znamenia, ktoré vyjadrujú Mesiáša, ktoré sú komunikované smerom dovnútra cirkvi. Preto k ním musíme byť pripravení, zasvetení, vyučení. Hej? A zase iné znamenia, ktoré sprevádzali Ježiša, mali by sprevádzať aj cirkev. Pán Ježiš hovorí, že tí, čo uveria, budú ich sprevádzať tieto znamenia, tak budú hovoriť novými jazykmi, budú kladať na chorých rúk. A to teraz nebudeme ešte preberať. Tie sú komunikované smerom von, ktoré ukazujú, že Ježišovo kráľovstvo sa priblížilo. Práve tým, že sviatosť Eucharistie má takéto zvláštnu akoby situáciu, podobu alebo privilégium nejaké, že je tam aj tá prítomnosť toho znamenia v tej materii samotnej, nielen v tom úkone nejakom sviatosnom. A tým, že vyjadruje človeka, telo a krv, čiže Ježiša, a dokonca, povieme to za chvíľočku, si pozrieme z listu Korinťanom, Ježiša, ktorý bol obetovaný, ktorý za nás zomrel, tak katechizmus katolíckej cirkvi, keď hovorí o sviatostiach, tak nazýva sviatosť Eucharistie, že je Eucharistiou par excellence. To znamená, má nejaké výnimočné postavenie medzi všetkými ostatnými sviatostiami. My to aj tak prežívame, vieme to, cítime to, že pre nás, pre katolíkov, čo svätá Eucharistia pre nás znamená, hej, pre budovanie nášho života a vzťahu s Ježišom života viery. Čiže má také výnimočné postavenie. Je potom jasné, že do nej človek musí byť zasvetený, že nemôže byť to len tak privedený to človek, ktorý nerozumie, alebo nechápe, alebo nevidí v tom niečo. Preto my aj vieme, že toto znamenie pokrmu pre nás znamená veľmi intimné a citlivé spojenie s Pánom. Preto hovorím, že je komunikované smerom do cirkvi. Potom je tu taká ďalší rozmer tejto sviatosti, hoci hovorím, stále pripomíname, že všetky sviatosti vyjadrujú Pána, jeho prítomnosť, Mesiáša. Hej? Všetky, budeme pokračovať, nebudem ich predbiehať, hovorili sme zatiaľ iba o krste. Veľmi silne, skúste si to znova tak uchopiť, že si uvedomíte niekde, že som pokrstený v Ježišovom mene, alebo v mene Otca, Syna, Ducha Svätého. Čo to je? Že to proste môj život je podrobený tomu vyjadreniu, znameniu príchodu Mesiáša. Žijem nový život, ten Boží život, ktorý priniesol Ježiš. Som vstúpil do toho života. Sviatosť Eucharistie, ktorá teda je pokrmom, takým par excellence pokrmom, ktorý sa dokonca aj naznačuje, že nielen ho prijímame ako duchovne, že napríklad sme zmierení s Bohom, sme povzbudení, posilní a tak ďalej, ale ho aj jeme, prežívame ho, vyjadrujeme to fyzicky, že prijímame ten pokrm jedením, tak svätý Pavol zanechal také zvláštne vyjadrenia v liste Korinťanom, prvom liste Korinťanom. Môže to byť náhoda, môže to byť zámer, to neviem. Ale keď čítate Božie slovo a Duch Svätý pôsobí Božom slove, tak nikdy tam není náhoda. Treba povedať k tomu len, keď sa biblisti sporili o autorstvo listov napríklad, tak vychádza sa z nejakého rozboru jazykového analýzy
A zisťovalo sa, že nie všetky listy, ktoré sú pripisované Pavlovi, majú rovnaký akoby rukopis vyjadrovania, spôsob vyjadrovania, tak sa hľadalo, že kto je autor, pripisuje sa Pavlovi. Nie je isté, či Pavol napísal, ale to pre nás nie je relevantné teraz, lebo pre nás je to Božie slovo, bez ohľadu na to, či vieme, či napísal Pavol. Ale biblisti sa zhodujú, že zaručenie list Rimanom, prvý list Korinťanom a list Galatianom, zaručenie autorstvo je svätý Pavol. Prvý list Korinťanom je veľmi bohatý na niektoré veci. A svätý Pavol sa tak zvláštne vyjadruje v 11. kapitole a potom v 15. a do zatvorky zase, že medzi tým hovorí o charizmách Ducha Svätého. Vidíte, ako hovorí o cirkvi, že hovorí o nejakých veciach intimných, hovorí o lámaní chleba, potom hovorí o charizmatických daroch a potom zase hovorí o Ježišovi, ktorý vstal z mŕtvych, že to tak zvláštne, keď čítate v celosti ten list, tak je veľmi zvláštny. A hovorí, má ten úvod tam takýto. Veď ja som od Pána prijal, čo som vám aj odovzdal, že Pán Ježiš v tú noc, keď bol zradený, vzal chlieb, vzdával vďaky, lámal ho a povedal, toto je moje telo, ktoré je pre vás. Toto robte na moju pamiatku. Podobne po večeri vzal kalich a hovoril, tento kalich je nová zmluva v mojej krvi. Toto robte, kedykoľvek ho budete piť, na moju pamiatku. A tak vždy, keď budete jesť tento chlieb a piť tento kalich, zvestujete Pánovu smrť, kým nepríde. Potom dokonca hovorí, že kto by jedol alebo pil nehodne, previní sa proti tomu, vidíte? Nemôžete sa previniť proti symbolu iba nejako, myslím si, ale to nechceme teraz ešte rozoberať. Čiže svätý Pavol hovorí veľmi dôverne, že od Pána prijal to tajomstvo, že Ježiš vzal chlieb, keď bol zradený v tú noc, tú najkritickejšiu chvíľu jeho vzťahu s učeníkmi a jeho života. V predvečer svojej smrti sa to udialo, jeho smrti sa to udialo. A potom hovorí, že kedykoľvek to budete sláviť na jeho pamiatku, zvestujete jeho smrť, kým nepríde. Čiže my žijeme v istom období, keď čakáme príchod Pána a dovtedy zvestujeme to, čo nás vykúpilo, a to jeho smrť. A sa to zjavuje, zjavuje sa to v tom znamení chleba a vína v tých daroch. A potom to jeme, prijímame to. Čiže hovorí, že som od Pána prijal, čo som vám aj odovzdal. A potom v 15. kapitole znovu hovorí, vedie nejakú polemiku o tom, že Ježiš vstal z mŕtvych a hovorí toto. Bratia, pripomínam vám evanjelium, to znamená zvesť, ktoré som vám hlásal a vy ste ho prijali, zotrvávate v ňom a prostredníctvom neho dosahujete spásu, ak sa ho držíte tak, ako som vám ho hlásal, iba že by ste boli nadarmo uverili. A teraz hovorí, odozdal som vám predovšetkým to, čo som aj ja prijal, zase tú istú formuláciu použije, že Kristus zomrel za naše hriechy podľa písem, že bol pochovaný a že bol tretieho dňa vzkriesený podľa písem. Že sa zjavil Kéfasovi a potom 12. Potom sa zjavil viac ako 500 bratom naraz, väčšina z nich žije doteraz, niektorí už zosnuli. Potom sa zjavil Jakubovi, potom všetkým apoštolom a poslednému zo všetkých ako nedochôčatiu zjavil sa aj mne. Čiže aká je tam tá súvislosť? Hovorí, že keď jete ten chlieb, pijete, slávite to, tak zvestujete Pánovu smrť. To je evanjelium. Slovo zvesť, evanjelium, skrátenie, text evanjelia, to je veľký text. Ale evanjelium ako zvesť, skrátenie, svätý Pavol na dvoch miestach hovorí, že to je toto. Ježiš Kristus zomrel za naše hriechy v určenom čase podľa písem. To hovorí v tej 15. kapitole. Potom 3. dňa vstal z mŕtvych podľa písem. Potom sa zjavil Kéfasovi, potom 11. potom takým, potom 500 bratom naraz. A tri bodky, ďalej, neuzavretá situácia, ktorá stále platí, až kým nepríde sláve. A toto vyjadruje Eucharistia, ktorú slávime. Čiže Eucharistia vyjadruje to evanjelium, tú zvesť. A zvesť evanjelia, že Ježiš zomrel za naše hriechy, obetoval svoje telo a krv. Čiže aj Pavol ako Žid, keď toto hovoril,
hovoril síce Korinťanom, nevieme koľko Židov tam bolo, lebo sa zvestovalo evanjelium veľakrát najprv židovským komunitám, ale tam boli aj pohania pravdepodobne už, lebo ich Pavol tam napomína kvôli nejakým pohanským zvykom. Ale vidieť silne, že svätý Pavol to rozumel, že tou centrálnou udalosťou, ktorá sa nás dotýka, je Ježišova smrť a jeho vzkriesenie. Je to zjavené v tých daroch, tom slávení, tom znamení Eucharistie. A my to robíme preto, lebo nás to neustále udržuje v nejakom otvorenom, nechcem to tak povedať, nemám iný termín, že príbehu, nejakej otvorenej ceste, ktorá sa ešte neskončila. Pretože on, keď vymenováva, že Ježiš stal z mŕtvych, zjavil sa, a tak začala žiť cirkev, čiže ten stav trvá, až kým Pán nepríde v sláve. Vidíte, ako má veľmi dôležité miesto v tom ten pokrm Eucharistia. Čiže ten pokrm Eucharistia nie je len nejaká emócia pre nás, aby sme boli bližšie Pánu Ježišovi, nejaké zbožné také sladké nejaké, že ja chcem Pána, lebo on tam je, také nejaké možno naše predstavy, ale to vyjadruje ešte oveľa viacej, že človek sa ponára do tajomstva Evanjelia, ktoré stále trvá, tá zvesť. Trvá tým, že Ježiš bol zomrel, zmil z nás naše hriechy tou smrťou, ale vstal z mŕtvych a otvoril cestu do nového života a to stále trvá. Vidíte aj to, že Ježiš sa zjavoval, to trvá. Nehovorím, že teraz by sa mohol zjaviť, môže sa, keby chcel. Je to stále také otvorené a my vlastne žijeme v tom otvorenom stave, v tej otvorenej ceste alebo v tom otvorenom príbehu, až kým nepríde koniec a Pán nepríde v sláve, alebo kým neodídeme z tohto sveta. A to je ten pokrm na ceste, ktorý sme minule sme hovorili také vážne slovo, že sviatosti nie sú cieľom nášho života, ale sú nejakým vyjadrením, prostriedkom, aby sme mohli žiť ten život viery. Nie sú cieľom. Sú prostriedkom, pretože sme na ceste. Nekončíme tým, že príjmeme sviatosť, tým len začíname. Keď príjmeme Eucharistiu, tak nás pošlú von. V staroveku v Ríme nazývali bohoslužbu Eucharistie Sancta Missa, čo znamenalo sväté prepustenie. My to premieňame do nejakého iného prízvuku, že omša. Není to preklad. Preklad znamená prepustenie. A bolo to preto, lebo oni sa stretli ako cirkev dovnútra s tým tajomstvom Eucharistie, s Ježišom, ktorý zomrel a stal z mŕtvych a potom povedal, po požehnaní biskupa, diakon povedal, ite missa est, chodte, ste prepustení. To znamená, chodte do sveta a zvestujte evanjelium. Čiže tá sviatosť není cieľom. Ona je prostriedkom. Bez toho to nehovoríme v tom, že by sme chceli nejako znížiť hodnotu sviatostí, ale chceme vyjadriť to, že keď sa stanú sviatosti pre nás cieľom, keď sme takto učení, tak nás niekedy možno aj učia, no robí to niekedy taký dojem, že to je cieľ, tak potom to skončí tým, že človek ten cieľ dosiahne a potom poľaví. Presne to máme s tým problém, že sme to spomínali minule, že cirkev sa trápi s tým problémom, že tak posmešne niekedy nazýva birmovku, že to je rozlučka s cirkvou, lebo ľudia častokrát po birmovke potom už potrebujú pre nás len sobaž alebo pohreb. Hej. A my kľudne to príjmeme, že je to tak, škoda, budeme tých ľudí dusiť na príprave, žmýkať, budeme ich jeden rok, dva, nepomôže tak tri, aj tak to nepomáha. Lebo to nosíme v sebe tú predstavu. Máme my v sebe tú predstavu, že to je cieľom, my to tak chceme, my to máme radi, nám to chutí, ale tým mladým to treba možno až tak nechutí, ale oni to nejako urobia, aby to dosiahli a potom polavia, lebo im to nič nehovorí. Keď pozeráme do apoštolských čias, z čoho tá sviatosť, to nechcem predbiehať, ale to len zase pripomínam, vznikla, to, čo my nazývame birmovanie, tak vidíme, že ľudia sú pokrstení Duchom Svätým, tak ešte len vyrazili do života a nevedeli nikto zastaviť pri zvestovaní evanjelia. To aj teraz máme, keď ľudia prežili krst Duchom Svätým, tak ich neviete zastaviť. Čiže preto hovoríme, že sviatosti nie sú cieľom, lebo my to nosíme v sebe, ako katolícka cirkev, to takú identitu nosíme v sebe, že to je cieľ. A preto akoby stále prichádzame k tomu cieľu. Prichádzame k tomu cieľu, ako keby sme chodili do parkoviska, že tu je parkovisko a tam chodíme do parkoviska. Hej? A parkovisko je na to, aby tam naštartovali auta a vyšli von. Čiže sviatosti a hlavne Eucharistia nás posilňuje, povzbudzuje, aby sme
žili pre to Božie kráľovstvo, ktoré je v pohybe, ktoré ide v ústrety Kristovi, aby sme mali v sebe tú túžbu ho hlásať svetu, v ktorom žijeme. Takže budeme na budúce zase pokračovať v ďalších tých znameniach, ktoré vyjadrujú Mesiáša. Nie tie, ktoré ho sprevádzali, ale ktoré jeho vyjadrujú, ktoré komunikujeme smerom dovnútra, ktoré upevňujú a dávajú k porozumeniu našu identitu viery. A teraz zase si urobíme nejaké skupinky, je nás dosť aj na tri asi skupinky, že môžeme si, jedna skupinka sa tu uzavrie, druhá tu a jedna môže ísť tam vedľa a sa spoločne môžeme porozprávať o týchto veciach. Čo v tom hľadáme, po čom túžime, čo nám to dáva, čo by nám to mohlo dať a môžeme sa aj krátko za seba modliť, aby nás Pán naplnil, posilnil a povzbudil. Tak Pán Boh zaplať.